Čaute, decka, takže je to tam dlhovlase, to je kon a ja som akože krast. No a my, ako členova subkultúry, vám tu ukážeme, jak to má byť. Dovolte, aby sme sa vám trošku predstavili, čo robíme vo voľnom čase a tak. Tak tuto je môj kamarát dlhovlasy, oný kon. Ideš, koňo. No a ja som teda ako krast a som vegetarián a som apolitický. A toto som ja. My skoro sme sa rozhodli, že vám ukážeme, jak to je, jak to má byť. A tu je prvá lekcia. Nech sa páči. To je základ, aby ste mali úspech. A ďalšia vec, aby ste mali úspech, je, že musíte si mať dobre naladiť gitaru. Okolo ukážem, jak sa ladí ta gitara, no a neskôr pochopíme, o čo. Keď už máme gitaru naladzenú, môžeme pristúpiť k vážnejším vecám, ako sú vztahom medzi mužem a ženou. Takže to sme videli, jak sa to nemá, jak babenky sa vyplaša a teraz pekné romantické pesničku Metallica si Metallica zahrá. Toto keď zahráte, to máte úspech zaručený. No a je to pesnička, ktorú určite všetci poznáte, Nothing Else Matters. Teraz sa už dostávame ako do hlavnej fázy, o čo nám teda išlo celý čas, hlavný cieľ, čo sme my chceli dosáhnuť. No, a ako na to? Jednoducho naznačíte babenke, že ste akože unavení, začnete zývať, ona tež začne a môžete sa opýtať, že či sa s vami nechce vyspať. No a je to tam. Keby aj boli nejaké že námitky, že až po svadbe, tak jednoducho povedz sa, že vy už ste ako oženení a že nemáte s tým problém. Ave Maria,